takže ja vás tu vítam a nesrandne. Takže, čaute. Sme na porade, je nás tu presne, kurva, kto sa napojil, kámo. Prebieha porada, Tomáš, okej, mutol sa. Takže je nás tu 11, takže to je docela dobré číslo, 11 sa dajú, teda čo? Takže tak, takže ideme na to. Takže porada, začína porada. Hoši, budú sa robiť dve kolóny, budeme sa deliť do dvoch kolóny a ja vás rozdelím. Počkaj, spadlo mi to. No to máš veľkú smolu seba, my bez teba. Dobre, budem počúvať aspoň. Ale poď späť, začal sa napojiť, takže... Počkaj, Sebanovi spadlo mydlo, No. Takže vás idem rozdeliť, okej? Takže... Budeme tak... Mumanek nevalčí, neboj sa, Mumanek, ty sem poď, ja ťa nebudem rátať, lebo Mumanek nemá rád války a... Hej Mumanek, že ty si od GB. Ty? Můžu se odmutnout na těch 5 vteřin? No. Ne, jenom jako mě to je jedno, jestli jsou gay nebo ne. Nepodporuju, ale nejsem ani homofobek, takže... Okej, dobre, to Big V. Dobre, takže idem vás... Poďte sem všetci, kámo, neschovávajte sa. Telo vypadni, kámo, nebuď sa šašť. Jo. Takže, Ragdy bude v úce prvej kolónie. Takže, Ragdy bude u teba. Stupni sa. Poďte sa si všetci, kurva, sem, kde ste všetci, vy skurvenci. Ja? Takže, za Ragdyho pôjde Tomáš 269. Za Ragdyho pôjde Tomáš 269, okej. Za Ragdyho pôjde Yolo Master. No, ja chci byť vedúci, teda na piču. Dáš hubu. Takže, počkej, potom sa môžete dohodnúť, potom sa bude vymieňať membera, okej? Za neho pôjde... Random popelnice, pôjde za Ragdy. Takže, tuto je jeden tým, poďte všetci k sebe tam na ten roh, čo som vás porozdeľoval, poďte kámo. Takže, okej, všetci do toho rohu, za Ragdym, Tomáš, Jolo, Rando. Ja som tu nahňať, ja len... Čo robíš, Hubs? Dobře. 1, 2, 3, 4. Čo sa teraz deje? Za mňa pôjde Frostík. Čo sa teraz deje? Nička, môj porada slump sa. Frostík, Kde? Seban, poď, a jak sa voláš? Poď späť, jak sa voláš, hej, ty čo tu... Hej, Toby! Hej, Tomáši, ty si s náma! Zales. Čo? Takže vy dvaja, potom pôjde ku mne Fant. A musíš byť Musíš hodne aktívny Fant. kčet. Tomási. Dripino, čo si chcel? Hups, môžeš za... Dripino, čo si chcel? Nič, budeme ťa riešiť, jak to rozdelíme. Fire, si teraz môžeš, kde chceš ísť. Teraz sa rozhodni, ku komu chceš ísť, pretože ty si ostal posledný. Poďme jeden. Chceš byť s nami? Poďme jeden. Hej Joši, jak to jich je víc? Takže, Ja som dneska hral na mobilu. To sme vyhráli, Ale nie je dobrá správa. Ale nie, ja tu hrám na počítači, len predtým som takže hral. Toby pôjdeš ku ním, Toby poď ku ním. Ku komu? Môžu sme zádu, Ku ním dozadu. Však Ještě toho Frostík aspoň, ještě Frostík k nám. kam? Není s nami, prčiť. OK, hoši, takže toto sú iba naše dve skupiny, vy sa voláte Beta, my sme Alfa. Kem? Beta je lepšie. Takže ideme súdiť, všetci sa sadnite a Toby poď na pódiu, ideme ťa súdiť. Všetci poďte, ideme súdiť Tobyho, takže Toby, Čo na piču. spáchal si čin, vieš čo si urobil? Jaký? Kradol si v Lidlu, vieš o tom, priznávaš sa? Áno. Prečo si to urobil? Ja som tam chcel dať dia, len mne takto zobral dia, ja som si ich... Čože? Je to úplná výhovorka. Obracam ju na rohlíky. Potrebujem od vás svetkov. Vážne, ja som mal doma, no v našej bejske som mal v šálke boxu diamanty, ale som sa pripojil a už to neboli. Prisahám. Takže vyberte mu trest.
Hovorí pravdu, ja som u toho bol, hovorí pravdu. Presne. Hovorí pravdu. Toby, tvoj trest bude, vieš aký? Mali Ale- teraz mu dávaj, lebo je to pravda fakt, ja som u toho bol. Povedz nám básničku. 24 Povedz nám hodín bude v tom vězení. Nie, povie nám básničku. Čo som Dobre. dostal Toby, musíš nám povedať básničku. Toby, básnička. Básničku, počkej. Básničku, jo? Aha. Můžu já? Tak počkaj. Ja sa pozriem do zošita, lebo my sme tam si písali. Dobre. Kámo, ja sa hambím. Toby, ale ak to vieš tú básničku, tak ti dám tajnú odmenu. Tajnú. Použití ho. A môže byť to byť taká napol pesnička? Môže, ale poď, ale musí začať do 15 sekúnd, inak máš jail. Takže raz, dva, Adam v Tri. škole nesediel, ABC tu nevedel. Prišli k nemu líšky, čítali mu z knižky a tam sa im čudoval, potom líškam sľuboval. Tam na kraji Banger. išiel im do škôlky a teraz neviem ten koniec. Dobre, v poriadku, nedostávaš trest. A Nikdy. za Ja za si to taký... umelecké dielo dostávaš diamant. Kde sú? Počkej, on nedostal diamant, on dostal stack diamantu. Kde sú? To jsou to. Ském. Vidíte, treba sa učiť. Hej, Kde sú Dripface. diamanty? Mě vezmu, ukáž. Co to je? Počkaj, pozor. Cheaty. Vypadnite. Vypadněte to. Je to majte. Máte 5 sekúnd. Dobre, máte ban. Kto tu stojí na stole má ban. Raz, dva, dobre, Raki je. Ragi tam stojí. Baba je Ragdy, hodně štěstí. Čau seba. Čauky, Ragi. Ragi, čau. Neměl jsem tě rád. Vám díky. Toby, poď. Díky. Ano? Čo je? A co dostanu já? No vidíš. Můžeš jaký básničku? Toby, ak chceš ďalšie, tak povedz svojmu bratovi, že je to úplný retard, ktorý má úplne na piču server, aby si úplne na piču reklam. No nie, radšej ti to nepoviem, aby si to nehovoril v škole. OK, môžeš. Si retard, máš na piču server. A dva, čau. No to mu povedz, že si retard, máš na piču server. Ja som povedal, len ja som to hovoril potichu, lebo mám tu mamu. A zakryš teraz a riadne sa bliakaj, že riadne, 3, 4. Neboj Jdi sa. do mě. Viac, kámo, úplne veľa. Fakt toto je málo. Úplne najviac ako vieš a budeš najväčší frajer. A dám Ok. ti tak když řekneš Yellow Master je frajer. 3 prasů. Yellow Master je frajer! Kde sú dia? Oni furt tak kde padli. Ja nikde mám. O. Díky. A ešte ak Borec chceš, má dám free ti, věcka. dám ti helmu, keď zahúkaš, že Český land je najlepší. A teraz fakt, že riadne, ale že Český je najlepší. viac proste fakt, aby to počuli všetci na pále. 3, 4, úplne najviac. Český je najlepší. Nemôžu sa to Dobre. Počkaj, bro. Máš pravdu. Okay, môžeš ísť. Hej, hoši, myslíte, že to je frajer? Napíšte áno alebo nie. Podľa mňa áno, podľa mňa je veľký frajer. Vidíš, áno, frajer, áno. Nejste imunní na Áno. propagandu. Máte pravdu. To by môžeš sa usadiť. Ten, kto napísal áno, tak je Sigma. OK. Fire není. Hej, Toby, my ťa vymeníme za Fireda, dobre? Fired, chceš sa vymeniť? Si Áno, ja chcem ísť so sebou. Presne, áno. sa s ním vymeniť, budeš s nimi, s tými A so mnou. druhými? Tak sa s ním vymeň. Jo! Ďakujem a môžem zmeniť cedulku, alebo nejak mi to takto zmení? Prosím? Zmeníš mi cedulku? No, na koho si. Potom ti ju zmením. Fired, chod na druhú stranu. Takže hoši, ja vám to poviem takto. Poďte všetci von zo súdnej síne, však každý vie, kto je s kým. No. Ahoj, X to rastí. Dripe, stůj. Dripe, můžu vynechat tu Ohodnotí válku? kejpu, prosím, ohodnotíte mi kejpu? Prečo, Hoops, chceš vynechať?
Jo. Nádherná. No, můžeš, Chci se tak připravit běž. na další. Tak běž, Ne, běž, ne, běž, ne, běž. ne, ne. Lebo Dneska válka, bude fajtit, dneska bude pojď fajtit. za mnou, pojď za mnou. Tak se mějte, čus. Jdeme za dripem. Kde jste? Počkej, hele. O, Kámo, ale já jsem, počkajte, můžeme jít do bejsky, toto, si zobrať věci? Nemůžeš jinak. prostě, já si se vzít dřív. Hoši, Jo, ale kde já jsem, ale počúvaj, já jsem chcel jít zvrátit ty věci z Lidlu. A můj krásný most, který je úplně rozklíčovaný, vy smrdí skurvený. reaguje, Bento. Hoši, stojte tu. Chlapci, můžem dať čo povedať? Můžem niečo povedať? Môžem sa k niečomu pridať? No, priznať. Priznávam sa k tomu, že keď nebola válka, tak som vám tam zničil takto čiaru most. OK, za to, že si sa priznal, tak nebudem to riešiť, za to, že si nám povedal super veci. Jo, takže když tě... Počkej, ještě něco. Ne, to nevadíte. Hoši, takže sme všetci na tomto moste, viete A? kvôli čomu? Že začína No. válka, všetci sa môžete Áno. zabíjať, alfabet